Takže prajem každému dobré ránko. Som DJ Sadorsen a chcem pozvať každého na akciu, ktorá bude už tento víkend. Je to vlastne akcia s názvom Sundance Camp, ktorá začína už dnes v piatok o 12:00. Bude to vlastne akcia, kde bude tanečná hudba, žiadne že Bella Vita, toto nič. Takže príď každého jedného DJ podporiť, ktorý tam bude hrať. Môj čas hrania bude zajtra v sobotu o 19:00. Takže verím, že tam bude stať v prvom rade pri stage s mojím transparentom a jeho menom. Ak to tak nebude, tak bohužiaľ bude zareála vyhostený. Takže tak. Bude tam vlastne nejaký ten plážový volejbal, fanúšici versus DJs, bude tam vlastne grilovačka, bude tam bungee jumping, ne, ten tam nebude. Bude tam skákací hrad a rôzne iné atrakcie, takže príď podporiť DJov na túto akciu, na Sundance Camp 2013, na Domašu, na Dobránskú zátoku. Takže vidíme sa všetci už zajtra o 19:00 je čas hrania a príď podporiť ostatných DJov. Takže vidíme sa všetci, čaute, ahojte, pekný deň a raňajkujte a všetko. Viete ako? Pes tu, psovi nič, pes je v pohode. Stracił obie ręce, albo straciłbym, no nie wiem, coś więcej mógłbym przy pomocy stóp